local hospital. Hospital, hovorí, nemocnica. Nemocnicu sme našli. Kamarády. Dobre, neslúchaj po anglicky. Zdarovia narodu. Takže ideme pozrieť do nemocnice, že či nám... Na toto som sem išiel. Môžem. Teraz na počkanie obidva pruhy. Aha, ideme odoperovať RIA. Nájdeme najlepších odborníkov, ktorí tu prežili. Mňa tiež drhne, dám sa vyšetriť. Martina, máš kartu zo sebou? No. Ale aj zdravotnú treba. Vchod. Tak to je ginekologické. Preslo. Ginekológia. A našli objav. Našli objav, naša grupa. Ginekologické kreslo. Rio už ho šteluje. No sadnem si na to. Na Rio. No mohivo. Dobrý. Áno, áno. To by sa ti hodilo toto, už len tú vodku tu. A tu je diera, môžeš aj srať. Áno, no. Kuk,